Nikdy som nechcela robiť zubné lekárstvo. Tak poďme na to, idem si vybrať nejaké otázky. Vieš, kedy bývajú vstupové dni Zela? To viem zcela presne. 1. októbrový víkend. 3 slová, ktorými by si opísala Stupavu. Malebná, kamarátska, pivná. Kam by si nás poslala na prechádzku? No, ja by som vás asi poslala takto rovno týmto parkom až nakoniec a pomaly až do Borinky. Tam by ste sa krásne prešli v prírode. Povedz nám 3 zaujímavosti o sebe. No, tak prvá zaujímavosť by mohla byť, že som nikdy neplánovala študovať zubné lekárstvo a teda stať sa zubnou lekárkou. No napriek tomu o to viac som dneska vďačná, že som to urobila a že ňou môžem byť. Druhá zaujímavosť, hneď nadviažem, je, že som nikdy neplánovala ošetrovať detského pacienta a napriek tomu život priniesol, že to dneska robím a plánujem robiť aj naďalej a za to som opäť veľmi vďačná, lebo ma to nesmierne naplňa. A tretia zaujímavosť by mohla byť, že máme doma minizoo, ktorá sa nám stále rozrastá, miluje zvieratá všetkých tvarov, farieb, podôb, takže to by mohla byť tretia zaujímavosť o mne.